Cestovný pas. Častá otázka, ktorú mi dávate. Čo robiť, ak mi môj pas končí, ale chcem ísť do Turecka? Napríklad máte v pase napísané, že o 2 alebo 3 mesiace vám končí pas, ale ešte stíhate ísť do Turecka predtým, ako vám skončí. Nestíhate. Treba si spraviť hneď nový. Ja napríklad som prišla na Slovensko, spravila som si nový pas, pretože mi končil, písalo mi, že o 2 mesiace končí. Dala som si ho spraviť a do 2 dní ho bol hotový. A hneď v ten deň som aj letela do Turecka. Čiže nevadí, ak budete letieť úplne s novým pasom, ale vadí, ak budete letieť skoro so starým pasom. Čiže nesmiete mať menej ako 6 mesiacov a dokonca, ak by ste tam mali, že tak o 6 mesiacov mi končí pás, ešte stíham ísť na dovolenku, veľakrát sa stalo, že mali 7 alebo 8 mesiacov do ukončenia tohto pasu a nepustili ich, alebo spravili problémy na letisku. Čiže preto, ak vidíte, že váš slovenský alebo český pas končí tento rok približne o nejakých 6 alebo 7 mesiacov a chystáte sa do Turecka, spravte si ho. Spravte si nový pas. Je to rýchlovka. Keď nechcete dávať extra peňažky, aby ste to mali do 2 dní, tak si počkajte mesiac a máte pohodu, láhodu a istotu, že nebudete mať žiadne problémy na letisku. Čiže, keď vám končí skôr ako 6 mesiacov, robte si nový. Keď vám skončí skôr ako 7 mesiacov, taktiež pre istotu radšej. Čiže nenechávajte to na poslednú chvíľu. To je ohľadom pasov. Majte sa.